Dobrý deň susedia, v našom nedávnom videu sme vám ukázali našu obec Most pri Bratislave. A dnes sa pozrieme do obcí v našom okolí. A ukážeme vám, čo všetko sa dá robiť z externých zdrojov, z eurofondov, štátnych dotácií a grantov. V Ivánke pri Dunaji aktuálne prebieha prestavba bývalého obecného úradu na ambulancie. V Bernolákove postavili multifunkčnú športovú halu, získali tu financie aj na zberný dvor. Vo Veľkom Bieli vzniká nový zberný dvor. Obec zároveň stavia multifunkčnú športovú halu. Za posledné 3 roky tu vysadili viac ako 500 stromov. Chorvátsky GROB získal na rok 2026 rekordnú sumu z externých zdrojov. Peniaze plánujú použiť na rekonštrukciu čistiarne odpadových vôd, cestné komunikácie, školu, denný stacionár, zateplenie úradu a kultúrneho domu. Malinovo získalo dotáciu na modernizáciu kultúrneho domu. Ten slúži ako telocvičňa, knižnica, zdravotné stredisko aj komunitné centrum. Obec rekonštruuje aj zberný dvor. Miloslavov získal financie na obnovu obecného úradu, aj na obnovu budovy komunitného centra a tiež na výstavbu novej telocvične základnej školy. V Kvetoslavove prebieha modernizácia obecného úradu. Obec má zazmluvnené financie aj na výstavbu zberného dvora. Z externých zdrojov bol financovaný aj kamerový systém. V Dunajskej Lužnej prebieha rekonštrukcia obecného úradu. Obec buduje aj cyklotrasu s chodníkom a osvetlením. A dotáciu získali aj na nové autobusové zastávky. V Tomášove rekonštruujú zdravotné stredisko a postavili tu atletickú dráhu. Veľká Paka tento rok plánuje výstavbu multifunkčnej športovej haly. A tak sa oprávnene pýtame, je naša obec Most pri Bratislave na tom naozaj tak dobre, že žiadne peniaze zvonku nepotrebujeme? Keď sa pozrieme na obce okolo nás, vidíme, že externé peniaze sú bežnou súčasťou rozvoja. Toto nie sú výnimočné obce, toto je štandard v našom okolí. Ďakujeme.